na vršku pod lesom a s fenomenálnym, prenádherným výhľadom na panorámu a veže kostola Prešovskej kalvárie, kde ste od zimného štadiona len 8 minút pešo dole kopcom, máme pre vás niečo, kde si môžete vytvoriť svoj raj a oddychovať od jary až do jesene. Poďte sa na to pozrieť ďalej. Vítajte. V zahradkárskej osade Jahoda, ktorá už svojim názvom vonia, kde už samotnou prechádzkou po nej pookrejete, lebo hneď máte pocit, že ste ako keby v inom svete. Je vlastne pod lesom, odkiaľ si viete plánovať svoje túry prírodou, hoc až na Malkovskú hvorku, Borku či Kvašnú vodu, alebo kde len chcete. Máme tu pre vás jednu útulnú, chrumkavú chatku so slnkom presvetlenou romantickou záhradou, ako stvorenú pre vás. Z terasy, z ktorej si budete užívať od jary až do jesene, prenádherný výhľad na veže kostola, Prešovskej kalvárie a panorámu mesta. V jej vnútri nájdete všetko, čo potrebujete. Aj si uvaríte, aj si posedíte, aj všetko vám to tu ostáva, aj s jej celým vybavením pre záhradkárčenie a váš oddych. Stačí, že sem prídete a donesiete si sem dobrú náladu. Lebo v tejto romantickej záhrade plnej mladých, skvelo rodiacich ovocných stromkov si dopestujete všetko, čo len chcete. A v biokvalite. A tých malín a jahôd, hábadej. V pivničke, inak vybavené všetkým možným náradím, ktoré vám to tu ostane, si veci, ktoré si tu odložíte, vydržia dlho, dlho, koľko len chcete. Len si predstavte ten pocit, že tu horí plápolejci ohník a vy si tu grillujete nejakú dobrú špecialitku a len tak s pohárikom vínka si vychutnávate pohľad na okolitú panorámu. A ešte niečo. Žiadna latrinka. Normálne tak, ako má byť. Murované a pohodlné. Budete to práve vy, ktorí si vytvoríte ten svoj raj na vršku, pod lesom a s fenomenálnym, prenádherným výhľadom na panorámu mesta a Prešovskú kalváriu len 8 minút pešo od zimného štadióna. Zavolajte mi a ja vám ju rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.